Ahoj, ja mám tu takéto veci. Mám tu dve. Boli sme dneska na nákupe v Stvoresku. Jedno si dneska otvorím a druhé zajtra. Takže pokračujeme potom ďalej. Dobre, takže spomínam. Chcem tohoto a tohoto. Dobre, takže ideme na to. Ja sa veľmi bojím. Tam budeme do toho najhoršieho. Ja sa bojím. Bolo to tak ťažko. Sorry. To je chvíľku. Ja sa bojím. Skynete mi dobre. Skynete mi toto. To je ešte prekladané. Takže povoláte mi toto. Môžete mi toto, alebo tak. Takže na to. Takže to mám. Co tam je? Ne. Či padajú? Ježiš, to stane také... Aj! Čo bys? Ja som to veľmi chcela. Dáme ho. Musíme ukázať. Jo, som z tomu. Druhú dvojičku, či aj. Aj keď som nechcela, som sa milila. Tak to nevadí. Sa bojím otvoriť na druhý raz tohle. Dobre, ale ja chci toto a toto, ale nebudem to dneska otvárať. Takže ahoj, dávame si to do taštičky a ja jdu do postele, lebo my budem druhú cestu na prechádzke, tak dneska